vo všetkých tých predmetoch, ktoré sme doteraz videli, mohli povedať jedno, to je vojnová korist. To boli tie veci, ktoré ostali proste víťazi dali tým, ktorí ušli z toho biteľného pola ako porazení. O tomto stane to neplatí. My poznáme ako vojnovú korist, tam zase Drážano, Karlsruhe, Mníchove, Návarovi, Krakove a tak ďalej. Tam sú tie veľké veci, ktoré sa spomínam. V tomto prípade nám nie je vojnovú korist, ale ako diplomatický dar. Diplomatický dar, o ktorom teda si ešte raz povieme, každopádne v tomto prípade stačí povedať toľko, že to môžete ísť týmto bližšie. To práve na tom stane nie je ten diel, ktorý sa vidíme zreštovania, ale to vnútro. To vnútro, tá výšivka. Tá výšivka je teda pochádza z polovice 17. storočia, takže teda osmanská výšivka, originál osmanský štát. A keď sa naozaj pôjdete pozrieť bližšie a takto zrkadlo uvidíte niečo, čo neuvidíte, pretože sa tam sú. A síce to, že tá výšivka graduje sú na tom klemení. Tam je najbohatšia. Keď tam sedeli, ale najlepšie uši, takže